vedia vysvetliť. Tohto roku obchytili rekordný počet psov. Najviac psov chytí sloboda zvierat tradične na prelome starého a nového roku. Tento rok ich ale počty šokovali. Pribudlo im 70 nových štekajúcich zvierat, čo je astronomické číslo za posledných 20 rokov existencie sloboných zvierat. Pre lepšiu predstavu dnes ich je v bratislavskom útulku 300. V jednom choterci sa tak musia tlačiť až 4, čo je pre psov stresujúce. Hotová veda je ich preto správne porozmiestňovať, hlavne pre našich ošetrovateľov, ktorí koľkokrát aj hodiny stoja vo výbehu a kontrolujú, či skutočne sa tam ten pes hodí do tej stvorky alebo nie. Všetci psi, ktorí prišli počas týchto vianočných sviatkov, tak boli začipovaní a evidovaní na slobodu zvierat a je neočakané. Mnohí majiteľom ušli počas silvestrovského obesnenia, iní sa jednoducho stali nechceným darčekom, ktorý skrátka vykopli na ulicu. Len 11 najkrúkov sa podarilo vrátiť do rodín vďaka tomu, že mali čip, no stále ich desiatky čakajú na majiteľa. Ak nepríde do 5 dní, zviera si môže zobrať iný pán. Nech si to najprv uvažia, či ho nevyhodia a potom si ho prijať. Príchodom sa musia byť stotožnení všetci členovia rodiny, inak bude trpieť. Odborníci tiež odporúčajú na istý čas si z útulku psa adoptovať. Syn chce psa, takže som si prišiel vlastne pozrieť nejakého a keď si padneme, tak potom rozhodneme aj do syna. Rodičia by mali mať vždy viac rozumu ako deti a svoje radosti na sa pripraviť napríklad tým, že ich budú každé ráno budiť o 6 na venčenie a možno si to s domácim zvieratkom rozmyslia. Katarína Kulová, televízia Markíza.